Potom to prišlo mi na um, ja som sa stretla nedávno s kamarátkou a sme si tak ako vylievali také starosti. Staráme sa ja o moju mamu vo vyššom veku, ona o svoju babku a máme, sme prišli na to, že máme podobný problém, že obidve nevedia veľmi dobre narábať s televíznym ovládačom, ako programy si tak meniť. Takže im to musíme a ja som už aj takú pomôcku vyrobila, také čísielka máme, aby to nejako zvládla. A táto kamarátka povie, ja som ti volala včera večer v úplnom šoku. Prídem, otvorím tú izbu pred spaním, že jej idem vypnúť televízor a ona pozerala porno kanál. Tak sa pozerám, hovorím, babi, ty na čo sa to pozeráš? Čo to pozeráš? A ona povedala, a vieš, že ani neviem. Že ty to už dobrú polhodinu nič nepovedali. Čakala nejaký dialog, chudina. No. Milí priatelia, tak ak vy... Aspoň telefón, keď by nič nepovedali. To, čo videla, to brala akože normálne. Je to úplne v pohode, len akurát, že nič nepovedal. No, milí priatelia, ak sa vám ešte nedrieme, tak vy si nájdete nejaký živší kanál ako babka, teda mojej kamarátky. V každom prípade vám prajeme ešte pekný zvyšok večera. V podstate noci. A my sa teraz pustíme. Do svojho penízbového. Aby sa stratili.